No, jak si docestoval, povedz mi, odkiaľ si? Z jakej diaľky si prišiel? No, ja som prišiel z Kentu, z Tunbridge Wells, tam bývam Tam bývam už 14 rokov, ale pôvodne som z Bratislavy, vyrástol som v Bratislave. Tvoj brat tu bol, myslím, nie? Tak? Bol tu môj brat Peťo. Áno, si dobre pamätám, len som to chcel pre divákov, tak. No, Peťo mi to doporučil a sám som videl na Peťovi, že to zmenilo jeho osobnosť. Čiže začal viac piť, fajčí, áno, fláka sa so ženami, gambluje. Normálny konečne, Slovák. Konečne si usporiadal život a zarodil sa do davu. Áno. Chvála Bohu. No ako zlepšilo to, tak je to môj brat, ho poznám dobre, napriek tomu, napriek tomu, že z posledných pár rokov sme není spolu intenzívne a zmenilo ho to tak nejak tak aj pekne pozdravím zatiaľ to. Hej, no, ahoj Peťo, ďakujem, že si mi toto doporučil. Ďakujem Peťo, že si bol. A tak nejak smúdrel, nejak uvážnil, nejako podrástol, neviem to vysvetliť slovami, ale cítil som z neho oveľa lepšiu, takú pozitívnejšiu energiu. Pokoru? Áno, aj pokoru. To som mal ja z neho ten pocit, keď si teraz spomeniem, ako vychádzal. Hej, a taký kľud. Presne tak, kľud, takú rozvahu a tak ďalej. A myslel som, že by toto určite prospelo aj mne, tak som sa na to chystal. Ty vieš, že som ťa už kontaktoval niekedy vo februári a v marci a ty si povedal, že áno, že apríla, začiatkom maja by to bolo niečo voľné, ale ja, že tak teraz, keď slnko sa vracia späť a bude veľa energie, tak nepôjdem do tmy. Tak chcel som ísť do tmy vtedy, keď je najtmavšie, ako v najtmavšej časti roka. To znamená, teraz je slnovrat za chvíľočku. Teraz je slnovrat, tak vlastne tesne pred slnovratom, presne pred Vianocami, čiže 8. decembra som sem došiel, 20. výjdem. Čo to je vlastne deň rovnodennosti, tak? Hej, dobre hovorím. Nie, rovnodennosť, to je slnovrat, to je zimný slnovrat. Áno. A viem, že vtedy aj v zime tá mentalita človeka sa mení. V zime aj človek je taký, ja neviem, či melancholickejší je ten pravý výraz, ale proste tak sa uzatvára, ako sa uzatvára celá príroda, tak preto vlastne tento proces tej tmy, ktorá sa nám tu obdobiami ročnými striedá, som chcel v tom najtemnejšom období ísť ešte do väčšej temnoty a nejakým spôsobom spoznať sám seba hlbšie a prehodnotiť aj svoj život, vždycky je čo prehodnocovať, uvedomovať si sám seba, uvedomovať si lepšie pohyb, všetko, mysel, ako dušu, ako všetky tieto tri veci, duša, mysel a telo sú jak to funguje vlastne, že? Jak to spolupracuje, tak však cvičím kozáckú tradíciu a ruskú systému, kde sa o týchto veciach veľa učíme. No a tu je naozaj, že neurekom času si toto prejsť a v kľude, bez nejakých rušivých elementov si uvedomiť seba a popracovať na sebe. Takže teším sa z toho, som tu prvý deň. Mal som ľadovú sprchu, ako si mi odporúčal. Takže idem sa tu jasne otužovať. Navyšujem energiu, čo je zaujímavé, tak odkedy som tu a som tu, ja neviem... 24 hodín, dajme tomu. No, 24 hodín ešte som nebol smedný ani hladný. A zvyčajne som taký dosť hladoš a teraz v tejto tme, čo je veľmi zvláštne, že ani som nemal pocit smedu, však mám tu výbornú vodu si doniesol, som tu oklopený ovocím a tak ďalej, ale nemal som ani chuť jesť. Je to krásny pocit, je to. Zatiaľ také slobody, ne? Hej, také slobody a som veľmi šťastný. Ako ľudia mi hovorí, že zblázniš sa a nebudeš mať strach a tak ďalej. No, nemám ani strach, sa nezblázním, radosť. A
rozvíja sa tá radosť akože znútra zo mňa, takže to krásne. Teším sa na to ešte viac. No, mám ešte pred sebou 11 dní, takže dobre. Počítam, že sa to bude ešte prehlbovať. Uvidíme. Možno keď prídeš na budúce, tak si to budem hlavu prieskať do stenu. Neviem, na čo sa človek... Áno, uvidíme. Jak som ti povedal, uvidíme. No, takže... Dobre, môj. Tak o pár dní spravíme ďalšie videjko. Super. Ako sa máš a to, čo sa drž. No a potom, keď budem vychádzať z tmy, tak ja by som ťa poprosil sa, jak mi Peťo doporučil, že by som vyšiel za tmy. Počkaj, zastavím to video. Aby som videl vychádzať slnko. Aj hviezdy vidieť je super. Aj hviezdy vidieť, no. To predtým. Ešte predtým, že vidieť. A potom ideš sám, no. Keď som v živote nemal a dokonca normálne, že sen mi vyprodukoval takú dejovú líniu, že na konci, že ja som bol v šoku. Ja som bol ako nejaký ctihodný občas, niečo som tam pomáhal riešiť, sme hľadali nejakého lumpa a neviem čo a nakoniec vyplynulo, že ten lump som ja a keď som si to uvedomil, mi to dotrklo tam na konci z toho sna, tak ja som bol že v šoku a taká zápletka, že koniec, normálne ako super film ostal, keby som si to celé pamätal a to som si nikdy nevšimol, že sen by mal takúto zápletku. A keby si mal tých 6 dní prehodnotiť, ako ti ubehlo zatiaľ, si v polovičke, tak... No, je to dlhšie, než som predpokladal. Ešte 6 nocí, no. No, ale učím sa to zvládať, by som povedal. A tým, že veľa meditujem a sústredil som sa hlavne na meditáciu toho, že ja som není mysel, ale že ja som duša. Si vedomý. Že som si vedomý a to je v podstate jedna z takých základných kozáckých tradícií, takých kozáckých meditácií, zísť z hlavy do duše a byť si plne vedomý toho, že som duša a tá mysel je tu na to, aby počúvala dušu a tá mysel tu není na to, aby prekryla tú dušu a schovala ju niekam do kuta a úplne ju udusila. A takže tomuto sa venujem a tá hĺbka toho uvedomenia je prakticky asi nekonečná a či na týmto sa zabávam, ďalej sa zabávam čikungom, robím tu čikung a je to taký hmatateľný čikung, taký čikung, že človek si sám vyslovene uvedomuje. Čiže cítiš tú energiu hneď, hej? Cítim tú energiu hneď a cítim to pri pohybe. Ja neviem, spravím klik, tak ten klik spravím inak. Je to naozaj, že hmatateľný čikung, ktorý okamžite môžu cítiť aj druhí ľudia. Takže není to len také nejaké sebauvedomovanie si nejakého toku energie, ale tú energiu môžu cítiť fyzicky, môžu cítiť ostatní ľudia. Je to vynikajúci čikung, za ktorý som vďačný hlavne majstrovi Samovi Chingovi a Sifu Joshua Craig, ktorý má neuveriteľný potenciál to vysvetliť tak, že to pochopí aj blbec. Dôkazom som ja, že som to pochopil. A je to na rozdiel od tých čikungov, že stojíš v nejakej pozícii 30 rokov a potom niečo pocítiš. Som vždycky tak myslím, že možno je to nejaká vizualizácia, možno je tak tento čikung v podstate nezáleží na pozícii, v akej je, ale je to uvedomovanie si kvalít tela, kvalít s tým, že máme yangové svaly, ktoré expandujú z migmenu a potom máme yinové svaly, ktoré sa vzťahujú a scvrkávajú do tantiemu a potom celé to tak krúži a to telo celé funguje. Niečo podobné, ako keď si videl magnetické pole Zeme. Jasne. A tento cyklus... Vortex sa tomu hovorí, tuším po anglicky, nie? Possibly. Tento cyklus, to je vlastne to chi. A keď človek zapája do pohybu túto kvalitu, tak
tak je to úplne odlišné. Ja som napríklad robím klik, tak ten klik môžem robiť iba kontrakciou svalov, čo my sme zvyknutí robiť kontrakciou svalov, ale tu sa zapája tá expanzia tých svalov, okrem iného. Dobre, dve veci sa ťa chcem ešte spýtať. Ty si spomínal, že si v tej tme videl si svetlo, nejaké svoje, alebo iné? No nevidel som svoje, ako som sklamaný, lebo som mal týždňový kurz na videnie aury. Aha. A na svetle som schopný vidieť tú auru, ale tu som není schopný vidieť. To všetko príde. Ani svoju ruku. Ale mám už pocit, že ruku svoju niekedy vidím. Videl som, najprv som bol veľmi sklamaný, že ľudia tu mali mať halucinácie a všeličo možné, tak som si ani nebral drogy. že tu budú halucinácie v cene. A dostavilo sa niečo, že zrazu videl som tú posteľ a okolo bolo to celé zelené, žiarivo zelené, ako v Matrixe. Bolo to 2 sekundy to asi bolo, alebo už a všetko bolo tak jasne, že no naozaj Matrix, asi ja neviem, kto robil Matrix, tak mal pravdepodobne nejaký podobný stav, lebo ťažko si to takto skopírovať. No a potom som mal ešte toto zelené sa mi stalo 2-krát zatiaľ a potom biele sa mi stalo asi 3-krát s tým, že všetko bolo biele. Všetko bolo úplne žiarivo biele, aké by to tu bolo naozaj, že slnkom osvetlené a opätovne to taká žiara, až som si musel sadnúť, ja som si musel čupnúť, lebo šupa, hej? Šupa, bola to šupa. Takže dejú sa tu veci nejaké. Takže vravel si, že určite vynieš von a začneš vo veľkom chlastať jesť mäso? No. Či nie? Ja som si uvedomil, už dávnejšie som si uvedomil, že mäso a jedenie mäsa ma strháva dolu a mi to vytvára také nejaké vibrácie, ktoré není sú zdravé, že sa cítim potom unavený a taký no podobné. A takisto je mi ľúto tých zvieratiek, pravdu povediac, tie zvieratka, čiže vlastne taká nejaká tá krvižeznivá časť môjho ja. Inak veľa ľudí tu je prestalo piť po tme, strašne veľa. Fakt, že úplne, že prišli na to, že im to len zle robí a už to nepotrebujú, že to len taký zvyk. Takže vlastne prišiel som tu k presvedčeniu, že nebudem viac jesť mäso, napriek tomu, že mi chutí a napriek tomu, že si myslím, že človek je aj predátor, že máme slobodnú voľbu. A zo slobodnej voľby k tomu, aby som ja bol lepší človek a žil naozaj ten život taký, aký by mal byť, prestávam jesť mäso a prestávam aj piť alkohol. Ja už mesiac predtým, než som sem prišiel, som nepil alkohol a začal som si uvedomovať, že to sú v podstate také nejaké sociálne väzby a že my máme a vypijem si a bude mi lepšie a vypijem si, budeme veselšie, vypijeme si a budeme stvornejší a tak ďalej, vypijem si a budem lepšie tancovať, ale o tyči v slipoch v supermarkete. Prišiel som na to, že bol som s ľuďmi, ktorí pili a bavil som sa s nimi rovnako a bol som s nimi svorný a nemalo to na to nejaký vplyv, že prišiel som do klubu a tancoval som rovnako, vedel som sa uvedomiť, vedel som prepnúť do toho flow, do toho, že nemyslím a len to telo samé plynie, že nepotrebujeme ten alkohol a idem do toho, nejdem do toho úplne striktne a možno si dám, že novoročný prípitok, alebo keď má niekto na národky, že si dám nejaký v takej symbolickej rovine by som to akože ale odmietam alkohol a odmietam mäso. Toto budú ľudia šoknutí zo mňa, lebo ja som jeden z najväčších mäsožravcov, jakého som v okolí poznal. A dobre, ešte tej strave sa ťa chcem spýtať, lebo strašne ľudí sa ma pýta, že či to teda prežijú na šalátoch a neumrú. Ako je to v tme teda s jedlom? Stačí ti šaláty, stačí ti smúdiky, ako ja tvrdím? Stačí mi a dokonca som sa najedol, zjedol som asi, ja neviem, 4 lyžice toho. Teraz sme sa 2 dní vlastne nevideli, vyše 48 hodín predtým, teraz 36 síce.
ale predtým 2 plné dní si tu bol vlastne na čom, na jednom jablčku, nie nejakých šalatiku a tak. No, tých šalatíkov ako zobám naozaj, že maličko. A to si 2-metrový chlap? Tých smútikov, hej, mám nejakých 95 kg a naozaj v tej tme, keby človek nepotreboval jesť, alebo tá potreba toho jedla je oveľa menšia. Je pravda, že je tam nejaká tendencia schlznúť do nejakej melancholie, keby som... môj rezeň. Že poďme všetko zjesť. Ale na to si mi dali recept ľadovú sprchu. A no, som prekvapený, že tu jem asi, ja neviem, možno 1/5 toho, čo som normálne jedol a je to všetko raw food. Tak vlastne ono sú v takom polospánku tu, vieš? Tak. No. A že som bol prekvapený až šoknutý, že som vôbec nepotreboval na veľku. Hej, že doma ráno som vstál, okamžite som išiel na záchod a teraz 4 dní... Tak doma sa hlavne prepchávame skoro každý deň. A že vôbec nič. Ale teraz ide neveľa, ale pravidelne ide v dostatočnej kvalite. Ja som bol aj z toho šoku a som ti aj hovoril, že či ma nezapeče, že prosím ťa, dojedz mi vodu z kyslej kapusty, lebo sa bojím, že ma zapeče a bojím sa aj z banány a tak ďalej, ale ty si hovoril, že kút, pohodička, že je to tým, takže je tu čas si všetko vlastne prehodnotiť a tak do hĺbky si to uvedomiť a ja to berem aj to, že je to taký bod zlomu, že máme nejak tendenciu, že neviem, začnem od zajtra alebo od prvého alebo odvtedy a toto, tá tma je naozaj taký reštart, keď človek môže začať žiť život taký, aký by chcel žiť. A keď chce, ten človek môže byť taký, akým by naozaj chcel byť, že vždy som chcel byť nejakým správňakom a teraz snáď budem bližšie k tomu správňakovi. Okrem toho mesa a toho alkoholu by som rád ešte dodal ľadové sprchy. Ja si mi tu odporúčil, že keď sa nebudem cítiť, alebo mi bude smutno, alebo čokoľvek, ľadová sprcha, na všetko ľadová sprcha. Najlepšie antidepresívum, tak dávam tie ľadové sprchy. Mne sa mi stále viac a viac, ako vždycky to také, že no dobre, a akože nerobím to s nejakou radosťou, ale dá sa to zniesť a naozaj tia ľadová sprcha zmení ten emočný stav výrazne a k lepšiemu. Takže keď máte nejaký smútok alebo niečo, tú apatiu, jak ja som mal, že proste, že to mi nič nechcel, len som sa tu prevracal na tej posteli. Mne sa takto podarilo jednu ženu zachrániť pred samovraždou. Mi volala, že teda končí, že sa chce obesiť a teda nejako inak si ubližiť takto a som ju ukecal teda na tú ľadovú sprchu a 20 minút na to mi volala, že všetko v poriadku. Takže keď niekto akože takéto... Však sa mi to stalo. Normálne, že ja si viem predstaviť, lebo to človeka napumpuje... A bola ďaleko, nevedel som k nej dobehnúť, ani vieš, sa s ňou len vyslane po telefóne, že 300 km odo mňa. Sprav mi poslednú láskavosť, daj si studenú sprchu. Daj si ľadovú sprchu. Tak až, kým nevydržíš, no. A potom zabij sa studenou sprchou. 20 minút na to mi volalo, že šťastná, všetko spokojné, že sa teší, že sa zase uvidíme. Lebo tá ľadová sprcha rozpumpuje ten život a prinesie tu aj tú mysl. A odnáša aj to ťažké z teba? Má to tú schopnosť? Do úplne iného mentálneho stavu. Takže tie ľadové sprchy, dávno som chcel začať ako naozaj že otužovať. Ja som mal tak, že teplo som sa poumýval, alebo teplú vanu som si dal, potom som trošku minútku posriekal studenou vodou, ale čisto, aby som bol len na studenej sprche, a tu je fakt, že ľadová, musím povedať. A to sa v domčeku je teplúčkom. Domček je po hmate krásny a útulný, a veľmi, veľmi teplý a mám tu aj miesto na cvičenie, také ako rozťahovanie, nejaká yoga. Učím sa chodiť, lebo však mám celý ten postoj, že som dokrivený a našlapovať pekne bosí, cez špičky a tak ďalej, jak som na nejakých kurzov a seminároch pochytil, alebo jak ma rôzni fyzioterapeuti pooprávali. Takže
No, je stále čo na sebe robiť. Je to. Jak na kostole. Jak na kostole, no a plány, rozvidnieva sa tu človeku, už mám pripravený asi 150 vecí, čo spravím ako Si sa bál, že ti bez zima nohy pozeráš, máš bose nôžky. Prvý večer, pamätáš si bol taký? Hej, no prvý večer som bol taký, že či by vadilo, keby som tu bol v topánkach. Čo? Bosy to budeš, a vidíš. Umiel topánky, no tak bosy, keď je človek, tak to cíti tu zem, aj tie prštíky sa môžu krásne slobodne rozprestrieť. A však aj kvôli tomu mám Real Barefoot boty, aby tá sloboda toho chodidla bola, aby som mohol správne došlapovať, lebo bolo to zlé došlapovanie, zlá chôdza mi začala ničiť jeden bedrový klb a ozývalo sa to celá štruktúra, celý postoj je zlý, ako topánky sú jeden z najväčších ziel, ktoré sme vlastne vytvorili. Mali by sme naozaj chodiť bosy, čo najviac, čo to dá. Môj brat je k tomu akože príklad, on chodí bosy stále a všade. Aj po snehu, aj po ľade, v zime, robí na vodnom úrade, aj tam chodí bosy, si už na to nejako zvykli, príde aj pekne v obleku, ale bosy je. Ľudia na ňo kúkajú. Keď som hľadal, že kde býva, tak sa ma pýtali, a to je ten bosý? To je vlastne také poznávacie znamenie, na dedine býva, tak je to ten bosý. No. Takže, teším sa z toho a mám tu som v polovici, mám ďalších 6 dní, tak dali sme si teraz tie návštevy tak rečie, že ma nebudeš návštevovať. 3 dní sa neuvidíme, no. 3 dní sa teraz neuvidíme, tak opasok mám, že by som si to hodil, ale hrazdu si mi nemám. Pre istotu. si to tu vodiť. Není kde našťastie. Ale mám stále tú sprchu, takže odporúčam. Tak vidíme sa na konci ešte. Tak sa má krásne, dobre. Ahoj zatiaľ. Čaute. Som vonku s tmy a 12 dní, jak to ubehlo? Ubehlo to, teraz sa zdá, že rýchlo, ale chvíľami som mal pocit, že sa to vleče neskutočne pomaly. Chvíľami, že rýchlo, je to zvláštny pocit, ťažko to popísať. Na jednej strane som myslel, že mám kopec času, na druhej strane zase niektoré veci som sa ani nedostal. Ani ma to nelákalo. Napríklad donesol som si nejaké farádne karty, že budem skúšať nejako čítať farby rukami a tak ďalej, tak na to ani nedošlo, ale kopec vecí, ktoré som si chcel vymakať, som si vymakal a hlavne sa mi tak nejako rozjasnilo v hlave. To je asi taký najväčší benefit z toho. A taktiež, keď chceš žiť, začať život taký, aký by si chcel žiť, tak toto je dosť taký dobrý bod zlomu, od ktorého sa potom dá odraziť. Jednoznačne môžem odporúčiť. Aha. Dobre. Tak som aj krásne, nech sa ti darí.